Je pondelok 5. decembra, vitajte pri sledovaní televíznych správ. Prezident Aleksandar Vučić v rozhovore so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou s Miroslavom Lajčákom podčiarkol nevyhnutnosť uplatnenia dohody o spoločenstve srbských obcí a rešpektovania práv a vôle srbského národa. Spolu posúdili aktuálne diania na Kosove a problémy, ktorým Srbi čelia v dôsledku jednostranných a nelegitímnych krokov Prištiny, uviedol prezident. Srbsko napriek všetkému je odhodlané pokračovať v konštruktívnom dialógu s cieľom zachovania pokoja a stability v južnej srbskej pokrajine. Do platnosti vstúpilo embargo Európskej únie na dovoz ruskej nafty, ktorá sa transportuje morskou cestou. Znamená to aj prerušenie toku ruskej ropy cez ropovody Janaf do Srbska. Generálny tajomník Združenia ropných spoločností Srbska Tomislav Mičovič vyhlásil, že ani dnes, ani v najbližších dňoch sa nič nestane, pretože dodávky ropy sú z veľkej časti zazmluvnené do konca kalendárneho roka. Svedčia o tom aj ceny ropy, ktorá v piatok bola $89 za barel a dnes je $86, teda je vcelku stabilná. Upozornil, že potenciálnym rizikom by mohol byť 5. február, pretože vtedy začína platiť zákaz dovozu ruských ropných derivátov do Európskej únie, kedy môže dojsť k vážnemu nedostatku ropy. Príslušníci ministerstva vnútra správy dopravnej polície od dnes do 11. decembra vykonávajú medzinárodnú akciu zosilnenej kontroly v doprave, ktorá bude zameraná na odhalenie priestupkov, či šoféri pred jazdou požili alkoholické nápoje alebo psychoaktívne látky. Táto akcia sa zároveň organizuje v 30 ďalších európskych krajinách, ktoré sú členmi dopravnej siete polície Európy Roadpol. V Srbsku dopravní policajti budú denne využívať všetky dostupné typy prístrojov na kontrolu prítomnosti spomínaných látok v tele. Dnes sa v sále zhromaždenia v tzv. Bielej budove v Starej Pazove konalo 25. zasadnutie lokálneho parlamentu, kde na programe bolo 21 bodov. Prerokované a väčšinou hlasov boli schválené rebalanci finančných plánov na rok 2022 všetkých 10 miestnych spoločenstiev v Staropazovskej obci. Odsúhlasené boli aj rebalanci finančných plánov Turistickej organizácie Stará Pazova, Domu zdravia Stará Pazova, Červeného kríža, Strediska pre kultúru, Ľudovej knižnice Dositeja Obradoviča, Strediska sociálnej práce, predškolskej ustanovizne Radosť a Poletarac. Pred poslancami bola aj správa o činnosti obecnej správy obce Stará Pazova za rok 2021. Poslanecké otázky boli podané v písomnej forme. Na zasadnutí bolo prítomných 40 poslancov z celkových 53. V sobotu sa v Báčskom Petrovci konal 48. ročník rozhlasovej súťaže mladých recitátorov. V roku 2020 sa táto súťaž kvôli pandémii nekonala a v roku 2021 sa konala, ale iba v online forme. Organizátori sa tentoraz potešili, že sa súťaž opäť koná priamo, osobne na javisku. Spolu sa tu zúčastnilo 42 recitátorov v rôznych vekových kategóriách. V kategórii žiakov vyšších ročníkov základných škôl tretie miesto získala Mia Jaš zo Starej Pazovy a v kategórii najstarších recitátorov druhú cenu získal Andrej Simendič zo Strednej ekonomickej školy Stará Pazova. Porota rozhodovala v zložení Marína Šimáková-Speváková, Anna Chrťanová-Leskovac a Miruška Kočišová. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec zorganizoval v sobotu večer výročný koncert v Dome kultúry, kde oslávili 71. výročie svojho pôsobenia. Koncert sa niesol pod menom Nikuda bez kuda a vystúpili tu dlhoroční folkloristi, aj nová ženská spevácka skupina, ktorú vedie profesorka z Belehradskej baletnej školy Sofia Maličová. Špeciálnym hosťom bol kultúrno-umelecký spolok Frula z Lipničkého Šoru. Išlo o revanš návštevy, keďže Novobánovčania navštívili Lipničký Šor začiatkom roka v rámci jarného festivalu. V Slovenskej evanjelickej cirkvi sa včera večer konal ekumenicko-diakonický koncert duchovnej hudby. Zorganizovaný bol v druhú adventnú nedeľu a mal humanitárny charakter. Takéto ekumenické stretnutie pred Vianocami sa koná tradične už vyše 10 rokov a vystúpil tu domáci spevácky zbor Týlia z evanjelickej cirkvi, chor svätej Cecílie z rímskokatolíckej cirkvi zo Zemunu a zaspieval aj pravoslávny farár Aleksandar Pantelič z Belehradu. Záverečnú skladbu odspieval v
všetci speváci spolu. Dve sviečky na adventnom venci zapálili práve pán Telič spolu s otcom Jozom Dusparom zo Zemunu. Vstup na koncert bol voľný, no v závere dobrosrdeční ľudia mohli do košíčka vložiť ľubovoľný príspevok a celá zbierka sa použije na humanitárny účel pre dve adoptované deti z Kene, na ktoré staropazovská evanjelická fara už niekoľko rokov prispieva. Všetci prítomní boli pozvaní aj na ďalšie kamarátenie a občerstvenie na novú evanjelickú faru. Pozvánka do kina. Tak ako dnes aj zajtra sa v kine v Starej Pazove bude premietať film o 18. hodine. Upozorňujeme, že tentoraz to nebude animovaný film pre deti, ale o 18. hodine bude odpremietaný dokumentárny film s názvom Lastavice Christove. O 20. hodine je na programe film Vera. Vstupné do kina je 350 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 6. decembra v čase od 10. do 13. hodiny v Novej Pazove ostanú bez elektrickej energie užívatelia v týchto uliciach. Cára Dušana, nepárna strana od čísla 3 po číslo 61, Negošova, nepárna strana od čísla 1 po číslo 13 a Kráľa Petra I, párna strana od čísla 2 po číslo 34. Volejbalistky jednoty Stará Pazova pokračujú vo výbornej hre a zaznamenali 9. víťazstvo v rámci Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Na domácom teréne jednota v rámci 9. kola Superligy hrala proti susedkám z Indie a výsledok 3-0 po setoch 27-25, 25-18 a 25-17 v prospech staropazovských volejbalistiek. Čo sa týka volejbalistiek zo Mladinca Nové Bánovce, zvíťazili nad ženským volejbalovým klubom Nový Sad 3-0 po setoch 25-21, 25-15 a 25-20. Muži volejbalisti jednoty prehrali v Belehrade v zápase proti Červenej hviezde, ktorá slávila s maximálnym výsledkom 3-0. V ďalšom kole sa naši volejbalisti stretnú so súpermi z Takova. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy v ťažkom zápase neúspeli a nepodarilo sa im vyhrať nad klubom Radničky v Kragujevci. Výsledok 27-23 v prospech súperiek. Ďalší zápas odohrajú na svojom teréne v sobotu 10. decembra a hrať budú proti Bekamentu z Arandelovca. Členka streleckého družstva jednota Stará Pazova Alexandra Havranová získala zlato aj v juniorskej, aj v seniorskej konkurencii v disciplíne streľba vzduchovkou na prestížnom 46. ročníku turnaja v strelectve Trofej mladosti v Záhrebe. Na tejto medzinárodnej súťaži sa zúčastnilo vyše 100 strelcov z viacerých európskych krajín. Na zajtra meteorológovia ohlasujú oblačné počasie bez slnka a po obede slabší dážď. Teploty od minimálnych 4 do maximálnych 11 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer, zafúka z viacerých strán. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine dnes oslavuje Sáva, zajtra Mikuláš. Deti nech si dnes večer nezabudnú vyčistiť čižmičky. Príjemný zvyšok dňa želá slovenská redakcia.